Z pohľadu budúcich trendov informačnej bezpečnosti sú tri také kľúčové faktory, ktoré ho vplyvňujú. Prvým je nárast všeobecne legislatívnych a regulačných požiadaviek ako odpoveď na ekonomickú a finančnú krízu a snahy vlád a štátov dostať situáciu pod väčšiu kontrolu. Druhý veľký vplyv, ktorý sa bude prejavovať, je zmena charakteru útokov. Tu sa prejavujú dva také hlavné trendy v tejto oblasti. Väčší nárast cielených útokov, či už z pohľadu špecifického malveru alebo cielené útoky útočníkov na špecifické systémy a organizácie a podnožina veľmi vysoko rastúca útokov od insiderov, od zamestnancov znútra organizácie, čo je extrémne rastúci trend. Poslednou, treťou oblasťou, ktorá je vlastne častokrát na príčine tých predchádzajúcich dvoch a ovplyvňuje informačnú bezpečnosť, je samotná hospodárska kríza. Tá sa prejavuje v zase na informačnej bezpečnosti dvomi kľúčovými aspektmi. Prvý je ten, že uberá prostriedky na riešenie aspektov informačnej bezpečnosti a na druhej strane prejavuje sa v našich podmienkach aj tým, že spoločnosti majú menší priestor na rast a preto sa viacej zaoberajú kvalitou a bezpečnosť patrí do aspektov kvality. V tých celkových trendoch, ako sa prejavujú tieto aspekty, veľmi špecifickou oblasťou je práve prelínanie sociotechnických aspektov. To, čo sme videli pred pár rokmi, kedy už bolo bežné kradnutie, nazval by som to virtuálne identity vo virtuálnom svete, teda moje prihlasovacie meno a heslo, dneska nastal výrazný pokrok alebo progres tým, že prichádza ku kradnutiu, nazval by som to reálnej identity vo virtuálnom svete. Kradnutie profilov na Facebooku, predstieranie identity, každá slávna známa osobnosť má na Facebooku niekoľko profilov vytvorených, ktoré tvrdia, že sú to práve oni. Toto je obrovský priestor, kedy sa využíva to, že IT a internet je bez hraníc, odstraňuje fyzický kontakt a nadobudnutie a vytváranie dôvery v takomto prostredí úplne mení spôsoby rozmýšľania, ktoré sme mali doteraz. A bezpečnosť je v prvom rade o dôvere. Takže stratou fyzickej dôvery strácame veľmi veľa. Jeden z aspektov, na ktoré som sa odvolal aj pri vplyve hospodárskej krízy, je práve vplyv, že sa rastie dôležitosť riadenia rizik v našom prostredí. Na rozdiel od západnej Európy, Severnej Ameriky, riadenie rizik u nás bolo skôr deklarovanou ako reálne vykonávanou oblasťou. A to, že dnešná strata údajov je niečo, to, že môžem stratiť údaje, je nehmotnou skutočnosťou, ktorá ma dnes nestojí, ale bude ma stať v budúcnosti, si práve kvôli rôznym únikom spoločnosti začínajú uvedomovať. Začínajú si práve uvedomovať to, že dnešné riziko je nákladom budúcnosti. Toto vo veľkej miere začína ovplyvňovať rozhodovacie procesy vrcholových manažérov a práve odburávanie rastových príležitostí ich núti, aby sa zamýšľali nad nákladmi, ktoré dnes máme aj skrytými nákladmi, napríklad vyjadrenými práve rizikami. Jedným z takých veľmi významných trendov, ktoré vidíme a podľa mňa na dôležitosti budú narastať, je, že organizácie sa začínajú práve v dôsledku uplatňovania riadenia rizik chovať selektívnejšie. Nevrhajú sa bezhlavo do ochrany všetkého a hromadného nakupovania technológií, ale začínajú sa vrácať k základom, ktoré v štandardoch sú podchytené už roky, ako napríklad klasifikácia informácií, stanoviť si triedy dôležitosti informácií podľa ich citlivosti, podľa ich straty dostupnosti a cieľene k týmto jednotlivým triedám pridelovať bezpečnostné opatrenia, ktoré sa konzistentne uplatňujú. Už prestáva platiť takéto one size fits all, jedným prístupom riešime všetko, ale selektívne, kde sú pre mňa najväčšie rizika podľa môjho typu organizácie a tam usmerňovať úsilie, neriešiť všetko naraz plošne.